Dobrý večer všetkým. Idem na ostro, nemám žiadnu vizualizáciu za sebou alebo žiadne slajdy, takže vyskúšam na ostro. Všetkým vám prajem dobrý večer. Opravím trošku tú prvú informáciu, prvotnú. Priznám sa, že mám tu aj svedka, volá sa Jofo, nebudem ho menovať. Pred 13 rokmi bola to hlavne jeho myšlienka so spravodajskými stranami v tzv. Inzertnom plátku. Vtedy to boli nejaké 8-stranové noviny a svojho bratranca trošku dokopal, aby do tých inzertných novín vložil nejaké to spravodajstvo a ten projekt sa chytil. Mal som to šťastie, že bol som pri tom a dneska už to odkopírovali vlastne všetky takéto inzertné noviny na celom Slovensku. Takže ja ďakujem aj Jofovi, že sme spoločne nejakým spôsobom pred 13 rokmi založili jeden výborný projekt, ktorý funguje až dodnes. Budem hovoriť o lokálnej žurnalistike. Budem sa snažiť, keďže hovorím, idem na ostro, takže možno budem skákať, nie som speaker, ospravedlňujem sa, mám trošku aj trému, ale snáď to nejako dopadne. To je teda isté, že to nejako dopadne. Regionálna žurnalistika, robiť noviny, robiť portál, robiť niečo v takom meste, ako je Trnava, nie je určite práve jednoduchá vec. Stretávame sa s jedným hlavným problémom, že ideálne, alebo v najlepšom prípade robiť regionálnu žurnalistiku môže robiť ten človek, ktorý v tom meste reálne žije. To je úplný základ toho celého. Mal som tu skúsenosť, že skúšali sme aj nejaké iné projekty kedysi v minulosti a robili sme to na diaľku, ale nebolo to ono, pretože ideálny prípad je vtedy, keď ten človek vyrastal alebo žije v tom meste, o ktorom chce písať, pretože sú to veľmi úzke témy, sú to kontakty či už s obyvateľmi, s ľuďmi, s kamarátmi, sú tam rodinné väzby a človek žije s tým svojim mestom alebo regiónom a vtedy tá spolupráca funguje a dokáže do tých novín dostať veci, ktoré by v inom prípade alebo na diaľku nedokázal. Regionálna žurnalistika, ja to robím 17 rokov. Za ten čas sa rapidne zmenila, tak ako sa všetko okolo nás mení. Je tu vývoj technologický a je veľmi, veľmi zásadná vec je tá, že začali fungovať miestne portály alebo lokálne portály. Niektorí novinári v Bratislave sa trošku s dešpektom pozerajú na regionálnu alebo lokálnu žurnalistiku. V niektorých prípadoch majú samozrejme aj pravdu, lebo stále ešte tu nachádzame rôzne takých pohrobkov socializmu, kedy tie médiá stále slúžia nejakému starostovi alebo primátorovi, fungujú úplatky, fungujú nejaké firemné peniaze nejakých miestnych bosov a tak ďalej. Ale našťastie, ja teraz chcem sa sústrediť hlavne na obdobie ostatných 3 rokov, od roku 2010 po súčasnosť, kedy vznikol aj portál Trnava-live.sk, ktorý robím sám. Ako jeden človek, mnohí ľudia si myslia, že tento portál funguje ako nejaká redakcia, ale teda bohužiaľ, ale v mojom prípade možno aj našťastie, že robím to sám a nemám šéfa, ktorého nemôžem mať a nemám ani podriadených, ktorých tiež, no keďže nie som dobrý šéf, mám vyskúšané, tak robím to úplne sám. Tento portál funguje 3 roky a bolo to vlastne také sadomaso, keďže mám 2 deti, mám manželku, mám rodinu, tak som sa rozhodol, že začnem robiť, alebo budem živiť rodinu z internetového portálu v meste Trnava, čo je teda ozaj veľmi, veľmi zlý nápad. Ale teda žijem, som tu, nezomrel som od hladu, moje deti žijú, sú dokonca aj oblečené, chodia do školy. Takže nejakým spôsobom sa to podarilo zrealizovať. Prejdem teraz k tým vzťahom, ktoré sú, alebo tie, na ktoré som upozornil úplne na začiatku. Regionálna žurnalistika má tú jednu nevýhodu, že ten človek, ktorý píše v tom meste, mestečku alebo na dedine, tak má veľmi úzke vzťahy s ľuďmi, ktorí tam rozhodujú a ktorí tam pôsobia. Či sú to primátori, alebo teda nejakí podnikatelia a tak ďalej. Ale našťastie ten technologický pokrok veľmi, veľmi pomohol aj miestnym a lokálnym médiám v tom, že otvoril priestor pre verejné diskusie. Trnava Live nie je výnimkou. Portál poskytuje možnosť ľuďom sa vyjadrovať k nejakým témam, ktoré sú aktuálne a skúsenosti v Trnave moje osobné sú také, že miestni úradníci alebo ľudia z radnice si veľmi dlho zvykali na to, že museli čítať alebo sa dočítali v nejakých diskusiách niečo,
na svoje zámery, na svoje projekty, na svoje plány a veľmi dlho im trvalo, kým pochopili, ale dodneska to možno ešte tak úplne nefunguje, ale začínajú chápať to, že nie všetky diskusné príspevky sú automaticky proti ním a že tá lokálna žurnalistika veľmi pomáha projektom a pomáha k zlepšeniu úrovne života alebo kvality života v tom meste. Už len tým, že teda píšu tam ľudia, ktorí majú nejaký názor, často sú to odborníci, ktorí síce diskutujú anonymne, ale prezentujú a majú možnosť slobodne prezentovať svoje názory. Či už je to, poznáme to napríklad aj na sociálnych sieťach, je to veľmi podobné, či už sú to diskusie na Facebooku alebo pod konkrétnym portálom, ako je napríklad Trnava-live. A s týmto boli obrovské problémy pri zavádzaní tejto novinky. Aj tu na Trnave v roku 2010 jeden človek z radnice, ktorý tu pôsobil 20 rokov, si ma zavolal a prvá otázka bola, že či je nutné, aby tam tie diskusie boli, lebo teda tí ľudia žili v nejakej zlatej klietke, rozhodovali, robili tu, pracovali, vytvárali projekty, ale nemali žiadnu spätnú väzbu. Existovali tu nejaké noviny regionálne, ktoré vyšli, vytlačili sa, ľudia si ich kúpili, ale tí lokálni politici nemali reálnu spätnú väzbu a mysleli si, že všetko, čo vymysleli, keď postavili, ja neviem, nejaký chodník alebo nejakú cestu, alebo vyrúbali niekde stromy, alebo ich niekde zasadili, tak si mysleli, že všetko je super, lebo oni sú tí najlepší a najlepšie tomu rozumejú a stačí, keď ľudia raz za 4 roky prídu a dajú im zase hlas, tak ako to v Trnave fungovalo v posledných, ja neviem, 20 rokoch. A zrazu s úžasom zistili, že, alebo sa tým, že sa dočítali na nejakých diskusiách, že nie všetko, čo oni robia, sa ľuďom páčilo. Takže toto je taký ten zásadný moment tej regionálnej žurnalistiky v ostatných rokoch s príchodom nových technológií a napríklad takýchto webov alebo sociálnych sietí je ten, že tí ľudia, ktorí rozhodujú, tak online vlastne sa môžu dozvedieť nejaké tie reakcie svojich voličov alebo ľudí, ktorí reálne v tom meste žijú. Príspevky pána Žihu alebo Peťa Bročku úplne na úvod, keď som ich počúval, tak som zistil, že robíme veľmi príbuzné veci. Vznikli v ostatných rokoch rôzne občianske združenia, aktivity, dávajú sa dohromady ľudia, ktorí chcú niečo dokázať a práve tá ich činnosť je momentálne veľmi, povedal by som, tá ich činnosť je veľmi prínosná, ale bez toho, aby ju dokázali prezentovať alebo odprezentovať, tak by bola úplne o ničom. A práve aj súčinnosť s miestnymi novinármi, ktorí fungujú, tak pomáha propagovať a promovať tieto veci, ktoré sa dostanú tam, kde sa majú dostať a v prvom rade, alebo teda dôležité je to, že tí ľudia pochopili, že jednoducho by mali spolupracovať aj s aktivistami a v Trnave sa to veľmi darí a v ostatnom čase je to fakt na stále lepšej a lepšej úrovni. Nie sme na konci. Samozrejme, že určite je potrebné si uvedomiť to, že tá práca je dlhodobá. Nie je to o tom, že my tu teraz 2 mesiace vytvoríme nejaký umelý produkt, ktorým budeme bombardovať a kritizovať a udávať a tak ďalej, alebo posielať nejaké fotky a tam v prvom rade ide o to, aby tá práca bola dlhodobá, aby sme dokázali, že to myslíme vážne. Ako som hovoril, ja to robím 17 rokov, začali sme robiť noviny tým spôsobom, že sme ručne písali články rukou na papier, nejaká sekretárka to prepisovala v T602, o nejaké 2 týždne to vyšlo, predalo sa 5, 6, 7, 8 tisíc kusov a boli sme strašne nadšení. Dneska robíme online, stane sa niečo, nejaká akcia, do 2 hodín je to na webe s fotogalériou, s možnosťou diskusí, takže je to veľmi zodpovedná robota. Samozrejme, že sú novinári rôzneho druhu, tak ako sú kamionisti, tak ako sú speváci, tak ako sú, ja neviem, a tak ďalej. Takže vždy sa nájdú ľudia, ktorí sú zodpovední, alebo chcú to robiť zodpovedne, ale samozrejme, že sú aj ľudia, ktorí to robia z nejakých zištných dôvodov, alebo nie, robia to inak, ako by sa malo. V Trnave, Trnava je výnimočná práve tým, že krátko po revolúcii sa dostali do svojich funkcií a na svoje pozície ľudia, z ktorých väčšina je tu až dodnes. Od roku 1993 do roku 2013 odhadne možno 70% ľudí, ktorí pôsobia vo verejnej správe alebo v samospráve, aby som bol presnejší, sú prakticky tí istí ľudia. A už som to tu raz spomenul, tí ľudia si stále myslia, že s tým ich myslením
sú stále jednotky a robia to veľmi dobre a postupom času v tých ostatných mesiacoch a rokoch zistiu, že možno nie všetko je úplne ideálne a že by sa to mohlo zmeniť. A veľmi to začíname cítiť aj moji kolegovia novinári, ktorých je ich tu niekoľko výborných. Zisťujeme, že tá naša práca má zmysel práve v tom, že vidíme reálne dopady v reálnom živote na to, čo napíšeme, čo zverejníme a na čo vlastne ľudia reagujú. Takže pre nás je to vyznamenaním, hlavným vyznamenaním hlavne to, že nie každá blbosť, ktorú schvália poslanci alebo ľudia na radnici alebo úradníci navrhnú, nie každá takáto somarina sa dostane nakoniec do reálneho života, alebo teda nakoniec ju zmenia. Už tu bola spomínaná, teraz tu máme taký krásny príklad čerstvý reflexného značenia uličky v Schneiderovej uličke. Mnohí ste Trnavčania, poznáte to. Už od začiatku tohto projektu bolo úplne jasné, že to je totálna somarina. Dva mesiace to tam vydržalo a po dvoch mesiacoch to značenie asi minulý týždeň odstránili. To je absolútne čerstvý dôkaz toho, že fungujú médiá, že funguje verejný tlak, že fungujú diskusie a tí ľudia si jednoducho museli dať povedať, o rok sú tu voľby, možno budú zase chvíľku viac počúvať, ale myslím si, že to smerovanie tej regionálnej novinárčiny a tej spolupráce v tom dobrom slova zmysle so samosprávou a s predstaviteľmi mesta alebo rôznych inštitúcií je stále na lepšej a lepšej ceste. Veľmi dôležité, už som to spomínal, je robiť tú svoju prácu zodpovedne, pretože veľmi ľahko sa dá sklznúť, najmä v takom meste, ako je Trnava, alebo v takej lokácii, kde žije 50-70 tisíc ľudí, kde sa všetci poznáme, sklznúť do nejakých hraníc, ktoré nie sú možno ideálne. Máme tu vplyvy rôznych šikovných podnikateľov, máme tu rôznych ľudí, ktorí nadobudli svoje majetky nejakým spôsobom a teraz sa tvária, že sú majitelia mesta a musíme sa veľmi brániť niektorým výpadom takýchto ľudí a musíme sa snažiť to nejakým spôsobom ustať. Takže nie je to úplne jednoduchá robota, pretože to, že v tomto meste pracujeme, je jedna vec, ale druhá vec je, že tu aj žijeme. A keď máme nejaké problémy teda s nejakými výtkami, že čo píšeme alebo prečo to píšeme, tak v prvom rade to píšeme preto, lebo chceme zlepšiť ten život v našom meste. To je tá úplne základná vec, o ktorú bojujeme a o ktorú sa snažíme bojovať. K Trnava Live poviem ešte jednu vec, možno dve. Veľmi sa mi páči to, že po mesiacoch sa je veľmi krásne vidieť, ako sa menia diskusie, ako sa mení úroveň diskutujúcich. Že v prvých momentoch to bolo o tej hlušine, kde si každý mohol povedať anonymne, čo chce, všakú somarinu, alebo chcel nejak zaútočiť na niekoho, voči ktorému, s ktorým mal nejaký problém. Ale postupom času sa tí ľudia začínajú sami vychovávať a je veľmi krásne, že nejakým spôsobom aj oni cítia tú zodpovednosť, že aj reálny dopad tých príspevkov, ktoré sú voči tým predstaviteľom samosprávy, ktorí to veľmi, veľmi pozorne sledujú a pravidelne sledujú, že tým dobrým komentárom, rozumným komentárom, tým, čo tam ja napíšem, že môžem dosiahnuť to, aby sa situácia zmenila. Ďalšia veľmi dôležitá vec je, už sa mi to x-krát stalo a to sa nikde nedočítate, lebo to samozrejme nezverejním ani ja, ale na tomto mieste je to možno vhodné povedať, že dopad týchto diskusí sociálnych sietí a tejto komunikácie s ľuďmi, ktorí majú tú moc niečo zmeniť, dosahuje niekedy, alebo teda až také štádium, že veci sa menia už pred tým, ako sa vôbec napíšu. To je nádherné, že človek zavolá, má nejakú otázku na nejaký pripravovaný projekt a oni sa dokážu už zlaknúť ešte pred tým, ako to spravili, že už keď zistia, že sa o tom ide písať, tak nakoniec ten projekt, ktorý by nebol úplne vhodný, alebo košer, alebo úplne priateľný pre verejnosť, tak ten projekt zastavia ešte pred tým, ako sa vôbec o tom napísalo. Takže to sú také krásne dopady a hovorím, snažíme sa to tu robiť, robíme to stále na kolene. To, že takýto portál funguje, je možné len v tom rozsahu,
v akom je. To znamená, že nie je problém spraviť noviny, kde bude 15 redaktorov, kde bude fungovať investigatíva, šport, kultúra, všetko možné, ale jednoducho už tu si narazilo nos x ľudí, ktorí chceli robiť veľké noviny, ale jednoducho ich nedokázali ufinancovať. Takže fungujete prakticky jeden portál Trnava Live, existuje tu Trnavský hlas, všetko funguje v takom trošku utlmenom režime, ale tí ľudia sa snažia to robiť na nejakej báze zodpovednosti a komunikácie. Takže verím, že to bude napredovať a podstatné je to, že tá situácia sa zlepšuje a myslím si, že to bude už len lepšie. Podstatný je samozrejme ten tlak, vytváranie tlaku na tých ľudí a udržanie si nejakých tých kontaktov a hlavne vzťahov na nejakej úrovni, ktorá by nemala presiahnuť, by sa nemala dostať možno niekam, kam by sa nemala. Takže zhruba asi toľko som chcel tým povedať. Ďakujem.